Ahoj, ja som Tomáš Anderson. Pozrite, pravda je, že vy ste... Tak inak, mám na vás pár otázok. Kto je tá žena vo vani a prečo ste ju zabili? A kto si ty? A prečo si myslíš, že ja s tým mám niečo spoločné, he? Pozri, ja som tu preto, aby som ti pomohol. Preto potrebujem, aby si mi povedal všetko, čo si pamätáš. Aha. Vieš čo? V kľude. No je to jedno. Áno, zakusol som ju. Ako upír. Pretože som upír, som Cassidy Barlow, upír zo starého upírskeho rodu. A teraz ti ukážem, prečo sa nemáš pliesť do upírskych záležitostí. Ja ti ukážem, kto si. Kto si? A čo si mi to urobil? Pozri, potrebujem, aby si sa na chvíľku zamyslel a povedal mi, kto si ty. Ja už som ti povedal, kto som. Nie, počúvaj. Tvoja identita je spojenie všetkého, čo si doteraz zažil. Všetky myšlienky, udalosti, zážitky, ktoré sú v tvojej pamäti, tvoria tvoju osobnosť. Preto potrebujem od teba, aby si mi povedal všetko, čo si pamätáš. Dobre, to už viem. Pamätáš si niečo iné? Hovorím, že to je všetko. Počúvaj, nemáme veľa času. Počkaj, viem, že je to ďalšie klišé, ale je to pravda. Chcem, aby si teraz otvoril svoju myseľ. Niečo ti ukážem a... Proste sa sústreď na to, čo ti ukážem. Ty vole, som ti vravel, že je to lacný šmek. Kvôli jednému bugu si sa tam zaciklil. Simuláciu si prežil 72 krát. A jak som tam bol dlho? Iba 5 minút. To nie je až také zlé, no. Dáme ďalšiu? Môžeme.